Prosím, kde je? Prosím. Kam si ho odpratala? Nášho samka. Prepáčte, ja ani jedna z jej kamošek netuší, čo je so samkom. Za to každá. Každá z nich potvrdila, že ti šibe. A ty vieš čo, Artur. Obral si ma o rodinu a chcel si ma obrať aj o syna. Kde je? Veď kľúče od bytu, v ktorom si žil 10 rokov, kým si odišiel za inou, stále máš. Helga. Helga, vyklop to. V spálni. V skrini. Za zrkadlo. Vieš, do ktorého sme sa pritom dívali? Tak tam som ti nechala odkaz. Ježiši Kriste. Vilma, si voľná? Áno, samozrejme. Volnerová je akutný prípad. Vy ste psychiatrička? Áno, dobrý deň. Tak s vami nebudem hovoriť. S nikým nebudem hovoriť. Aha. Ja si potrebujem oddychnúť. To, čo ma čaká, bude veľké. Prečo? Zlomené srdce. Možno prečo sme my ženy také sprosté? Ešte hovor za seba.